Môžeme z tohto miesta konštatovať, že áno, voľby sme vyhrali. Po 12 rokoch sme pokorili vládu Smeru. A v zápasoch sa tento úspech nášho hnutia dá povedať, že double. Mali sme snahu poraziť mafiu, ktorou reprezentuje strana Smer, a mali sme snahu poraziť Mariana Kotlebu a pokúsiť sa mu zobrať čo najviac voličov. Z výsledkov je zrejme, že sa nám to evidentne podarilo. Ak tie čísla sa pri tom zbytku nejako zásadne nezmenia, áno, môžeme zložiť vládu aj bez strany Borisa Kolára. Zároveň jedným dýchom dodávam, a je to presne tak, ako som to hovoril aj pred voľbami pred pár dňami, môjim osobným cieľom je, aby aj strana Borisa Kolára bola súčasťou budúcej vlády a aby sme sa pokúsili takto vytvoriť dokopy ústavnú väčšinu práve preto, lebo potrebujeme zásadné zmeny, hlavne v očiste súdnictva a zabezpečení garancie pre ľudí, že keď budú súdení, budú mať istotu, že ich nesúdi skorumpovaný sudca. Na to potrebujeme ústavnú väčšinu, preto samozrejme a ako prvého oslovím Borisa Kolára, aby sme do takéhoto nejakého spoločného projektu a takéhoto spoločného poslania spoločne išli. Jednoznačne môžeme povedať, že prišli nám pomôcť nevoliči. Možno osobne som očakával trošku viac. Trošku viac, že tá účasť bude, možno sa vyhrabe na nejakých 70%, ale aj to, čo máme, tak povedzme si, že chvála Bohu. Po dlhých rokoch sme prelomili také zakliatie, že účasť bola pod 60% a dokázali sme prilákať k voľbám ľudí, ktorí rezignovali na politiku. A na to som veľmi osobne hrdý. Náš výsledok, myslím si, že ako tu stojíme kandidáti za naše hnutie, neverím tomu, že niekto z týchto ľudí očakával, okrem mojej manželky, ktorá mi hovorila vtedy, keď sme odovzdali kandidátku, mi povedala, že budete mať 24%. Takže zatiaľ to vyzerá možno aj na 25, ale keď to zostane na 24 niečo, tak začnem si o mojej manželke mysleť viac, ako len, že je manželka. Takže sme samozrejme veľmi, veľmi vďační. Je to určite pocit zadosťučinenia za tú prácu, ktorú sme 10 rokov robili. A bereme to ako objednávku od ľudí, že chcú, aby sme upratali Slovensko. Že chcú, aby sme Slovensku urobili spravodlivú krajinu, kde zákon bude platiť pre každého rovnako, bez ohľadu na to, či je bohatý alebo chudobný. Chcú od nás, aby sme zo Slovenska urobili krajinu, ktorá sa v prvom rade postará o chudobných, chorých a slabých, lebo bohatí, silní a zdraví sa postarajú o seba sami alebo majú schopnosť sa postarať o seba samých. Chceme zo Slovenska štát, ktorý nebude rozlišovať medzi tým, aký jazyk nás naše mami naučili, ale bude rozlišovať iba medzi ľuďmi dobrými a zlými. Chceme zo Slovenska štát, kde sa deti, ktoré zo Slovenska utiekli, budú chcieť vrátiť a kde žiadne dieťa nebude rozmýšľať nad tým, kedy skorej zo Slovenska zdrhne preč do zahraničia, lebo nejako sa mu na Slovensku nechce žiť. Chceme zo Slovenska štát, kde v osadách budú škôlky, kde deti v osadách budú do škôlky chodiť od 3 rokov a takto podchytíme ich výchovu hneď od malička. Chceme zo Slovenska štát, kde každý nezamestnaný, dlhodobo nezamestnaný, dostane ponuku na prácu, možno áno, nízko kvalifikovanú a možno menej platenú, ako je minimálna mzda, ale dostane tú ponuku na prácu. Chceme, aby na Slovensku nemohol niekto ukazovať prstom na osady a na tom si robiť kampaň a ukazovať, že tam sú nejakí príživníci. Chceme riešiť problémy ľudí, ktorí volia Mariana Kotlebu. Nechceme bojovať proti Marianovi Kotlebovi, nechceme bojovať proti ich strane, ale chceme bojovať a zabojovať o voličov Mariana Kotlebu. Chceme presvedčiť voličov Roberta Fica, že doteraz tých 12 rokov to bola len hra na sociálnu demokraciu, lebo v skutočnosti im záležalo na zbohatlíkoch, ktorí vlastnili Smer a úplne v poslednom rade záležalo na ľuďoch, ktorí im volili. Chceme zo Slovenska štát, kde politici nebudú okrádať svojich vlastných voličov a kde bude nulová tolerancia korupcie. Chceme štát, kde kdokoľvek
Kto bude čo i len podozrivý z korupcie, bude odstavený, dokedy sa nevyšetrí jeho prípad a dotedy vlastne z verejnej funkcie odíde, dokedy sa nezistí, že je v tomto prípade čistý. Chceme, aby Slovensko slúžilo pre každého, aby sme si boli všetci rovní v právach a povinnostiach a aby tu neboli ľudia druhej kategórie a aby sme nevytvárali podmienky na to, aby nám tu prekvital extrémizmus. Je to spoločné naše víťazstvo, aj keď, povedzme si, možno tesné, ale keď sa dohodneme aj so stranou Borisa Kolára, tak máme ústavnú väčšinu. A povedzme si, že chvála Bohu. Na druhej strane nás čaká veľmi ťažké obdobie a bude to obdobie možno veľmi ťažkých rozhodnutí a budú možno aj slzy a plač. Ale keď spoločne si budeme hovoriť pravdu a budeme túžiť spoločne po Slovensku, kde sa nebudeme klamať, kde sa nebudeme podvádzať a kde politické strany budú mať záujem o názor svojich vlastných voličov aj počas štvoročného volebného obdobia medzi voľbami, tak pevne verím, že aj ďalšie voľby dokážeme spoločne vyhrať a hlavne pred ďalšími voľbami si povieme, že to bola najlepšia vláda, akú sme tu spolu mali. S týmto do toho ideme, držme si spoločne palce, aby sme to dokázali. Nech sa páči, otázky. Ja predpokladám, že by neišli do spolupráce, na druhej strane aj matematicky by im tá spolupráca nejako nevychádzala. Čiže zatiaľ toto zoskupenie má menšinu, ale môžem povedať za seba, 4 roky, keď Boris Kolár mne osobne dal nejaké slovo, tak to slovo vždy platilo. Náš vzťah si myslím, že je vyrovnaný, partnerský a nikdy som sa nesnažil čokoľvek aj počas kampane robiť niečo natruc proti jeho strane alebo proti nemu. Na rozdiel od všetkých ostatných, ktorí ho snažili sa ostrakizovať a vytesnovať do kúta, ako by bol nejaký prašivý pes, tak ja som práve, že ich nabádal k tomu, že majme prosím vás rozum, nerobme to, vtiahneme ho do deja, lebo si myslím, že je naozaj správne, aby sme sa pokúsili o čo najsilnejšiu vládu. A dnes to aj matematika ukazuje, že to je správne. Peter Pellegrini na tlačovej besede hovoril o koaličnom zmierení, v súvislosti s vašou stranou, prichádza takéto niečo do úvahy. Taktiež pán Pellegrini povedal, že je to na vás, či dodvihnete telefón, zavoláte. Ja si myslím, že zo strany Petra Pellegriniho to vyšlo v čase okolo 3 hodiny nad ránom a predpokladám, že v tom čase už dosť popili v centrále Smeru. Takže pozdravujem ich, v žiadnom prípade nehrozí. S mafiou sa nevyjednáva. PS spolu 6,5%, čiže už nereálne, aby sa dostali na tých 7%. Prekvapený, samozrejme, že ma to mrzí. Očakával som, že to dajú, úprimne. Myslel som si, aj som tak odhadoval, lebo aj Michal Truban, tie posledné vystúpenia sa mi zdalo, aspoň som mal ja ten osobný pocit v tých diskusiách, že boli celku dobré a niekde som ho považoval pomaly za víťaza tých debat. Takže očakával som skorej výsledok niekde 8-9%. Ľudia rozhodli inak. Mrzí ma to. Možno sa im, zrejme sa im vrátilo aj KDH, také trošičku taká pícha na začiatku, keď podpisovali pakt do neútočení a vylúčovali napríklad naše hnutie, hovorili, že najradšej by vyskladali vládu PS spolu a KDH bez nášho hnutia. Tí, čo vylúčovali, sú vylúčení, ale vylúčili sa sami. Neviem, či máte ešte nejaké iné otázky? Áno? S ktorými z lídrov strán, ktoré sa dostali do parlamentu, ste komunikovali, ktorí vám blahoželali, ako vyzerali tie vyjednávania, prečo nikto z nich neprišiel? Ja som viac ako 2 hodiny mal, bohužiaľ, nechtiac vypnutý telefón, lebo som si ho nejako zablokoval, keď som ho nosil v zadnom vrecku nohavíc. Čo sme mali avizo zo strany Andreja Kisku, tak hovoril, že oni budú do poslednej chvíle čakať na centrále, ako to vyjde. Ja to aj chápem. Keď akože vidíte a tlačíte očami percenta, len aby to preskočilo cez tú hranicu, v takom strese niekoho lákať, aby prišiel k vám do Trnavy, asi by nebolo úplne fér. Takže ja som ich ani sa nesnažil nejako znásilňovať. Ja osobne z všetkých 3 lídrov, ktorí pripadajú do úvahy, sa budem snažiť dnes kontaktovať. A však
podstate aj sa stretneme v televíznych debatách. Určite dnes už prehodíme tie základné vety spoločne. A myslím si, že vychádzame si dobre. S Richardom Sulíkom mám absolútne bezproblémový vzťah. S Borisom Kolárom bezproblémový vzťah. Andrej Kiska, myslím si, že tiež si musí uvedomiť, že nastáva čas odpovednosti. Myslím si, že základ je dobre postavený. Zajtra vlastne taká maratón, predpokladám. Hovoríte dnes? Či zajtra? Od dnes. Ja, od dnes, aha. Čaká maratón, ste unavení? Momentálne nie, ale ja si myslím, že za chvíľku to doľahne, takže obávam sa, že v tých debatách televíznych to dneska nebude nejaký bohviaký výkon. Lebo asi príliš spánku. Ja neviem, koľko hodín vlastne. 4? Teraz trošku taká dlhodobejšia otázka. Vyzerá to tak, že ten nový parlament bude pomerne výrazne konzervatívne orientovaný. Chystáte sa vybudovať silnú konzervatívnu stranu s týmto výsledkom, čo ste urobili? My sme postavili naše hnutie aj celú kandidátku ako také zrkadlo Slovenska. Aj tak sme to komunikovali a keď sa opýtate ktoréhokoľvek aj z kandidátov, ktorí tu stoja, že či sme sa niekoho pýtali, že či je veriaci, alebo či je konzervatívec, alebo je liberál, tak žiadneho nášho kandidáta sme sa takúto otázku nepýtali. Práve preto, lebo sme si uvedomovali, že v prvom rade my máme unesený štát. Spravodlivosť je na predaj a keď chceme upratať základy, tak nemôžeme sa rozprávať o tom, že akej farby bude strecha. Takže vyskladali sme aj naše hnutie, od začiatku tak je postavené, aj táto kandidátka, že áno, dostali priestor aj liberáli, aj konzervatívci. A tak, ako sme boli v tomto volebnom období, v predošlom, aj v tomto to naďalej tak bude. Áno, tí liberáli, ktorí najviac sa dušovali, že teda liberálmi sú a v tom parlamente liberálmi budú, tak zrejme asi sa zázrak nestane, asi v parlamente nebudú. Na druhej strane my dokážeme zastúpiť aj ten liberálny hlas, lebo jednoducho v našom poslaneckom klube takí ľudia aj boli, aj budú. A idete budovať klasickú stranu? Ideme budovať stranu asi tak, ako sme to postavili, aby to bolo zrkadlo Slovenska. Netreba sa asi vyhraňovať a takto tu ľudia aj akceptovali a výsledok hovorí za všetko. Postavili sme kandidátku, ktorá zrkadlí Slovensko. Sme rozliční, sú tu ľudia, ktorí prirodzene ženy a muži, ale teda veriaci, neveriaci, ateisti, alebo ľudia, ktorí častejšie sa v kostole vyskytujú, sú tu katolíci, evanjelici. Tak, ako Slovensko je vyskladané, tak sme mali aj kandidátku vyskladanú a tak pôjdeme aj naďalej, kým si Slovensko a základy nepostavíme. Ja neviem, či budem budúcim premiérom. Ľudia nášmu hnutiu a mne osobne mandát vo voľbách taký dali. Ale záleží aj od toho, ako sa postavia k tomu naši partneri. Ako sa k tomu postaví strana SAS, Za ľudí, aj strana Sme rodina. Možno povedia, že to má byť nejak inak. Máte ale najviac hlasov, evidentne najväčšiu silu v tej koalícii. Je prípada niečo iné do úvahy? U nás vo vnútri neprípada niečo iné do úvahy. Samozrejme, vtedy, ak vybehol ten prieskum, ktorý šokoval aj nás, že sme sa zrazu stávali lídrami v rámci opozície, tak vtedy tá verejná debata sa spustila. My sme radi vlastne, že dva týždne Slovensko približne o tom diskutovalo, že či je dobré, aby premiérom bol predseda tej najsilnejšej strany, alebo mohol by to byť aj nejaký externista. Vyjadrovali sa k tomu aj predsedovia vlastne tých strán z demokratickej opozície a ich uzáver bol jednoznačný, že mal by to byť človek, ktorý má politické krytie priame a nemal by to byť niekto, kto je tak nejako vyslaný, ako nejaký Pellegrini alebo ako pani Radičová a podobne, že to krytie nebolo priame. A tým pádom bereme to ako na vedomie a treba sa z odpovednosti postaviť čelom. De facto v podstate aj ja som komunikoval ešte pred voľbami, aj teda v tých posledných debatách, že áno, budem kandidátom na premiéra a ľudia s týmto vedomím a s týmto penzom informácií naše hnutie volili. Tak ja to berem aj ako objednávku od ľudí, že áno, takto si to prajú. Myslíte si, že stále predčasné hovoriť o obsadení postov vo vláde, alebo už v tejto chvíli už uvažujete o obsadení niektorých postov? Určite nie je, z vášho pohľadu to nie je predčasné, lebo logicky by ste chceli napísať, že takto, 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 títo chcú tieto miesta, títo také fleky a podobne, ale bolo by to nezodpovedné. Naozaj, musíme si sadnúť spolu, buďme zodpovední a spoločne ja si chcem vypočuť predstavu každého jedného toho partnera, každej tej jednej politickej strany. Áno, je nás relatívne málo.
Možno na začiatku sa rysovalo 6-7 koalícií a podobné scenáre sa tu rysovali, ale dnes to vyzerá, že áno, prešli z demokratickej opozície len 4 strany, ktoré môžu vytvoriť koalíciu a zároveň môžu mať až ústavnú väčšinu. Takže o to viac si myslím, že treba byť zodpovedný a najprv si to vyrozprávať medzi sebou. A potom sa to určite, že včas všetko dozviete. Myslím si, že nemali sme nejako, že nadštandardne málo žien. V minulom volebnom období sme mali 32 žien na kandidátke, teraz, keď sa nemýlim, 33. Neviem, či najviac bolo 40, najmenej bolo 20. Akože boli sme niekde taký zlatý stred. Že nemali sme príliš málo, ale teraz pripomenuli ste mi jednu vec. Chcel by som z tohto miesta poďakovať našej líderke kandidátky Mati Šofránko, ktorá minulý piatok vlastne mala teda vážnu operáciu chrbtice a nemohla tu byť spoločne s nami, ale veľmi dobre naštartovala našu kampaň na začiatok, aj teda sa stretala s kandidátmi v regiónoch, možno aj to sa jej na tom zdravíčku prejavilo, takže Maťa, keď sleduješ alebo si to potom pozrieš, tak ďakujeme veľmi pekne. A z tohto pohľadu sme boli jediná z tých relevantných strán, okrem tej strany, ktorá mala 0,0% vo výsledku, ktorá dala na prvé miesto ženu. Práve preto, že si ženy v politike vážime a boli by sme radi, aby ich bolo v politike čo najviac. Joj, to takto by sme asi obchodovať nemali. Ako hlavne tak poviem, že verejne pomocnú ruku. My naozaj sme na kandidátke mali aj zástupcov maďarskej menšiny, aj Rómov. Ja som nepozeral, priznám sa, výsledky, nestihol som pozrieť akože výsledky prekružkovania sa, alebo presne teda zoznam ľudí, ktorí zrejme poslancami budú, ale predpokladám, ja že to budú možno dvaja, traja Rómovia, dvaja, traja Maďari, žijúci na Slovensku. Tým pádom my zastupovať budeme menšiny priamo a určite budeme v úzkom kontakte aj s SMK, lebo aj v minulosti sme tak boli, aj keď nám to neprinášalo body a možno ľudia niektorí nami pohrdali a hovorili, čo sa tu s nejakými Orbánovcami bavíme. Ale naše presvedčenie je také, že keď sme naozaj vlastenci, tak nám musí záležať na tom, aby každý, kto sa na Slovensku, každý na Slovensku žije, aby sa tu cítil doma. A keď si niekto myslí, že vlastenec je ten, kto sa bije do hrude, nejaký hejslovák, a myslí si a komunikuje, že vlastne nestarajme sa o tých Maďarov, nepodávajme im pomocnú ruku, tak podľa mňa osobne to nie je vlastenec, ale hlupák. Čiže nám by všetkým malo záležať na tom, aby Maďari na Slovensku, Rómovia na Slovensku, Rusini na Slovensku, všetci sa tu cítili doma a necítili sa nejakými občanmi druhej kategórie. Druhý najvyššie je Maďar. Môžem ešte na jednu otázku. Richard Sulík pred 6 minútami povedal, že je možné, že SaS nebude vo vláde. Tak ako si vysvetľujete tento výrok? Ďakujem. Neviem. Richard Sulík možno vypočítal niečo, že teoreticky áno. Tá vláda sa dá vyskladať, rôzne kombinácie tam sú, ale hovorím, môj osobný cieľ, náš cieľ je pokúsiť sa o vládu, ktorá bude mať ústavnú väčšinu. Áno, dá sa vyskladať aj vláda, kde by Richard Sulík nebol, alebo strana SaS. Ale vy ho tam chcete. Samozrejme. Už som na túto otázku tu odpovedal pred 4 hodinami asi, tak teraz si dáme repete. Náš poslanecký klub bol napríklad v predošlom, nie v tomto, ale v tom predošlom, dramaticky stabilnejší ako napríklad klub vyhlásenej, to štandardnej, stabilnej politickej strany SDKU. Tá sa rozpadla, že iba jediný Frešo zostal v poslaneckom klube. Strana SAS sa takisto rozpadla tak, že stratili vlastne celý poslanecký klub a nemohli ani mať vlastný poslanecký klub. My sme napriek tomu, že to bolo voľné zoskupenie ľudí, kde nebola žiadna stranická disciplína, len zodpovednosť jednotlivcov, napriek tomu sme boli jeden z najstabilnejších poslaneckých klubov. To, že nám odišlo v tomto volebnom období napríklad 3 poslankyne do KDH, sa ulakomili, že budú mať lepšie miesto a budú mať lepšiu šancu byť zvolené, tak vidíme výsledok. Sú zvolené, ale mimo parlamentu. Mňa to mrzí. A o to viac som hrdý na našich poslancov, ktorí čestne bojovali z konca kandidátky. A keď si pozriete, tak aj z týchto ľudí, myslím, že Gábor Grendel, a to je Maďar, žijúci na Slovensku, tak je druhý v poradí v počte krúžkov. Tak buďme radi. Jednoducho,
ľudia u nás volili, či Slovák, Maďar, Róm nerobili rozdiely. A tak si myslím, že to je dobre. Ako bodaj by sme pokročili za 4 roky, takže nebudeme naozaj pozerať na to, že akým jazykom nás mami naučili rozprávať. Ak môžem ešte predsa len, Richard Sulík sa pred chvíľou vyjadril, že Igor Matovič možno nepozná ani svojich poslancov. Ale Richard Sulík. Dovolím si nekomentovať. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne teda, že ste prišli. Dúfam, že Slovensko má za sebou ten, nie že dúfam, má za sebou zlý sen, ktorý sme tu 12 rokov žili a verím, že sme sa spoločne nadýchli nádeje. Je naša zodpovednosť, aby sme teraz ten mandát, ktorý sme od vás, od ľudí a od voličov dostali, aby sme sa k nemu zodpovedne postavili a ukázali, že naozaj dokážeme si zo Slovenska spraviť krajinu, kde budeme všetci radi žiť. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Na 8.